Takže riadenie by bolo a idem ďalej. Takže ďalšia požiadavka je trošičku to auto vylepšiť, aby viacej krížilo a bolo mäkšie. Takže toto celé pôjde preč, tento držiak. Tam pôjde nový, pôjdu tam nové struny. No a vlastne všetko to na novo vymerať, aby to všetko vychádzalo. Taktiež aj zadu, tu už som dal nové struny a dorazil len kvôli výške, aby som si to vedel smerať, koľko si to auto sadlo na týchto strunách. No a keďže si sadlo hodne, tak si môžem dovoliť posunúť tú misku, aby nebola tá struna voľná, tým pádom tá struna si sadla nejakých 15 cm, takže to je úplne ideál. Takže nebude voľná, ale bude to aj fungovať. Lebo nemá zmysel tam dať tvrdú strunu, ktorá si sadne 5 cm a od dorazu máte ešte, ja neviem, 15 čísel. To je nepoužiteľné. To si málo kedy si to auto sadne na doraz, tým pádom to auto nekríži a pracuje len na vrchu na tej strune. A keď aj kríži, tak to robí to, že vám tu ostane, ja neviem, 6 cm voľná struna, čo je úplne zbytočné. Za mňa je to nesprávne. Každý robí ako vie. No a taktiež aj toto. To za mňa takéto sa mi to nepáči. To ja nemám rád takéto trubky voľné. Takže to všetko dám trošku na poriadok, nech to auto je. Nepoviem, že 100%, ale aspoň 90%. Dobre. No dobre, môžem nahodiť kolesa. Držiaky prerobené. Taktiež držak tlmiča, nové strunky. Takže takto to vyzerá teraz vzadu. Takže chod to má celkom slušný. Som zvedavý na finálne kríženie, že koľko to pustí teraz. No a uchytil som aj tie trubky trošku. Nech to trochu vyzerá. To hneď neodrapí nejaký konár. No a ja si myslím, že je to krajšie. Toto alebo toto. Joj, ako ja toto nemám rád, ty to neviem. Nejdem sa k tomu vyjadrovať. Proste mám rád trošku detaily. Obrúsené hrany, pekne povyhýbané. Takže tak. No, skúsme to teda naložiť tam tie kolesá a vykrížiť tohto samca. To je blázen, to je blázen. Ja si myslím, že ten podvozok stojí za to.